Najdôležitejší zo 4. kongresu AIDCNT v roku 1936 1. mája v španielskej Zaragoze. Národná konfederácia práce sa pridržiava Medzinárodnej asociácie pracujúcich. Konštrukčný pojem revolúcie. Najprv dajte každému človeku tú, čo vyžadujú jeho potreby, bez toho, aby mal iné uspokojenie, než akému ukladajú možnosti ekonomiky. Za druhé požadujte od každého človeka maximálny prínos jeho úsilia. Podľa potrieb spoločnosti s prihliadnutým na fyzické a morálne podmienky každého jednotlivca. Organizácia novej spoločnosti PO revolučnej udalosti. Prvé opatrenia revolúcie. Za zrušené sa vyhlasujú súkromné vlastníctvo, štát, zásada autority a v dôsledku toho triedy, ktoré rozdeľujú vykorisťovateľov a vykorisťovateľov, utláčaní a utláčatelia. Hneď ako bude bohatstvo socializované, budú organizácie slobodných výrobcov zodpovedné za priamu správu výroby a spotreby. Hneď ako bude v každej lokalite založená anarchistická komunita, spustíme nový sociálny mechanizmus. Výrobcovia každej pobočky alebo odboru, ktorí sa stretávajú vo svojich odboroch a na pracovisku, voľne určia spôsob, akým sa tu bude organizovať. Slobodná obec zabaví tú, čo predtým mala buržoázia, ako sú potraviny, oblečenie, suroviny, pracovné nástroje a tak ďalej. Tieto pracovné nástroje a suroviny musia byť k dispozícii výrobcom, aby ich mohli spravovať priamo v prospech komunity. V prvom rade sa komúny postarajú o maximálne pohodlie všetkých obyvateľov každej lokality, zaistenie starostlivosti o chorých a vzdelávanie detí. Všetci ľudia budú pripravení splniť si dobrovoľnú povinnosť, ktorá sa stane skutočným právom, keď bude ľudská bytosť slobodne pracovať, aby poskytla svoju pomoc komunite, pokiaľ ide o ich silné stránky a schopnosti, a komuna splní záväzok uspokojiť ich potreby. Samozrejme, je potrebné odteraz vytvárať myšlienku, že začiatky revolúcie nebudú jednoduché a že pre každého človeka bude nevyhnutné vynaložiť maximálne úsilie a spotrebovať len tú, čo možnosti výroby umožňujú. Každé konštruktívne obdobie si vyžaduje obetu a individuálne a kolektívne prijatie, a nie vytvárať ťažkosti pre obnovu spoločnosti, ktorú budeme všetci vykonávať po vzájomnej dohode. Organizačný plán výrobcov. Plán hospodárskej organizácie, bez ohľadu na prejavy, ktoré národná produkcia má, sa prispôsobí najprísnejším zásadám sociálneho hospodárstva, ktoré spravujú priamo výrobcovia prostredníctvom svojich rôznych výrobných orgánov, menovaných na valných zhromaždeniach rôznych organizácií a nimi vždy kontrolovaní. Ako základ, na pracovisku, v únii, v komunite, vo všetkých regulačných orgánoch novej spoločnosti, výrobca a jednotlivec ako bunka, ako základný kameň všetkých sociálnych, ekonomických a morálnych výtvorov. Ako orgán pre vzťahy v rámci komúny a na pracovisku rada pre dielne a továrne po dohode s ostatnými pracovnými strediskami. Štatistické a výrobné rady ako orgán pre vzťahy medzi odbormi, združenie výrobcov, ktoré budú pokračovať vo federácii, aby vytvorili sieť stálych a blízkych vzťahov medzi všetkými výrobcami Pirenejskej konfederácie. V oblasti, ako základ je výrobca v komúne, ktorý by ťažil zo všetkých prírodných zdrojov politického a geografického vymedzenia. Kultúrna rada, ktorej súčasťou sú technické prvky a pracovníci združení poľnohospodárskych výrobcov, má na starosti vedenie zintenzívnenia výroby a označovanie najvhodnejších pôd podľa ich chemického zloženia. Tieto rady pre kultiváciu vytvoria rovnakú sieť vzťahov ako rady pre dielne, továrne, výrobu a štatistiku, pričom budú dopĺňať slobodnú federáciu, ktorú obec predstavuje ako politické vymedzenie a geografické rozdelenie. Asociácie priemyselných výrobcov aj združenia poľnohospodárskych výrobcov budú federovať na národnej úrovni, pokiaľ tu bude len v krajine, ktorá vykonala svoje sociálna transformácia,
Ak ju do tejto dilemy prinesie ten istý pracovný proces, ku ktorému sú vzdelaní, považujú tu za vhodné pre najplodnejší rozvoj hospodárstva a identicky tie služby, ktorých charakteristika má tendenciu k tomu uľahčovaným logických a potrebných vzťahov medzi všetkými anarchistickými obcami, budú federované v rovnakom zmysle. Odhadujeme, že v priebehu času bude nová spoločnosť schopná poskytnúť každej komunite všetky poľnohospodárske a priemyselné prvky nevyhnutné pre jej autonómiu v súlade s biologickým princípom, ktorý hovorí, že osoba je slobodnejšia, v tomto prípade komunita, ktorá najmenej potrebuje ostatných. Anarchista komunuje a ich prevádzka. Jednotlivec, obec a federácia. Správa bude mať absolútne spoločný charakter. Základom tejto správy bude teda komuna. Tieto spoločenstvá budú autonómne a budú regionálne a národne federované, aby sa dosiahli ciele všeobecného charakteru. Právo na autonómiu nevylučuje povinnosť dodržiavať dohody o kolektívnej koexistencii, ktoré nie sú zdieľané jednoduchými hodnoteniami a ktoré sú v zásade akceptované. Komunita spotrebiteľov bez dobrovoľného obmedzenia sa teda zaviaže, že bude dodržiavať pravidlá všeobecnej povahy, ktoré boli po voľnej diskusii schválené väčšinou. Na druhej strane, tie spoločenstvá, ktoré budú odolné voči industrializácii a budú súhlasiť s inými druhmi spolužitia, ako sú naturisti a striptérky a iní, budú mať právo na autonómnu správu, odtrhnutú od všeobecných záväzkov. Pretože tieto nahé naturistické komúny alebo akákoľvek iná trieda komunít nebudú schopné uspokojiť všetky svoje potreby, bez ohľadu na tú, ako budú obmedzené, ich delegáti na kongresoch Pirenejskej konfederácie anarchistických autonómnych obcí budú môcť uzavrieť ekonomické dohody s ostatnými poľnohospodárskymi a priemyselnými obcami. Na záver navrhujeme, vytvorenie komunity ako všeobecnej a administratívnej sociálnej koordinačnej entity. Komuna bude autonómna a bude konfederáciou so zvyškom komunít. Komunity budú federovať regionálne a svoje geografické limity si stanovia podľa vlastného uváženia, keď je vhodné zjednotiť malé mestá, dediny a miesta v rámci jednej komunity. Súbor týchto komunít bude predstavovať Iberskú konfederáciu anarchistických autonómnych obcí. Aby sa dosiahla distribučná funkcia výroby a aby sa lepšie podporovali komúny, môžu byť vytvorené doplnkové orgány zamerané na dosiahnutie tohto cieľa. Napríklad, Konfederatívna rada pre produkciu a distribúciu s priamým zastúpením národných federácií výroby a výročného kongresu obcí. Poslanie a vnútorné funkcie spoločenstva. Komuna sa musí postarať o tú, čo jednotlivca zaujíma. Bude sa musieť postarať o všetky práce organizácie, usporiadania a skrášľovania obyvateľstva. O ubytovaní jej obyvateľov, výrobkov a výrobkov, ktoré vám poskytli odbory alebo združenia výrobcov. Bude sa tiež zaoberať hygienou, komunitnou štatistikou a kolektívnymi potrebami, vyučovaným, zdravotníckymi zariadeniami a ochranou a zlepšovaným zdravotníckych zariadení miestne médiá. Bude organizovať vzťahy s ostatnými obcami a bude zastarať o stimuláciu všetkých umeleckých a kultúrnych aktivít. Za účelom riadneho plnenia tejto misie bude vymenovaná rada spoločenstva, do ktorej budú doplnení zástupcovia rady pre kultúru, zdravie, kultúru, distribúciu a výrobu a štatistiku. Postup pri voľbe komunálnych rád bude určený podľa systému, v ktorom stanovia rozdiely, ktoré odporúča hustota obyvateľstva, pričom sa vezme do úvahy, že politická decentralizácia metropol, ktoré s nimi tvoria federácie obcí, bude nejaký čas trvať. Všetky tieto pozície nebudú mať žiadnu výkonnú ani byrokratickú povahu. Okrem tých, ktorí vykonávajú technické alebo jednoducho štatistické funkcie, budú ostatní plniť svoje poslanie aj ako producenti. Na konci pracovného dňa sa stretnú na zasadnutiach,
aby prediskutovali podrobné otázky, ktoré si nevyžaduje súhlas spoločných zhromaždení. Zhromaždenia sa budú konať toľkokrát, koľkokrát tú záujmy obce vyžadujú, na žiadosť členov komunálnej rady alebo na základe vôle obyvateľov každého z nich. Vzťahy a výmena výrobkov. Ako sme už povedali, naša organizácia má federalistickú povahu a zaisťuje slobodu jednotlivca v rámci skupiny a komunity, komunitu v rámci federácií a slobodu jednotlivcov v rámci konfederácií. Prejdeme teda od jednotlivca k spoločenstvu a zaistíme jeho práva na zachovanie princípu nehmotnej slobody. Obyvatelia komuny budú medzi sebou diskutovať o svojich vnútorných problémoch, výrobe, spotrebe, pokynoch, hygiene a všetkom, čo je potrebné pre ich morálny a ekonomický rozvoj. V prípade problémov, ktoré postihujú celý región alebo provinciu, musia federácie rokovať a na schôdzach a zhromaždeniach, ktoré organizujú, budú zastúpené všetky obce, ktorých delegáti prispejú názormi, ktoré v nich boli predtým schválené. Napríklad, ak majú stavať cesty, spájať mestá v regióne alebo otázky dopravy a výmeny výrobkov medzi poľnohospodárskymi a priemyselnými regiónmi, je prirodzené, že všetky spoločenstvá predstavujú svoje kritériá, pretože musia tiež poskytnúť svoju pomoc. V záležitostiach regionálneho charakteru bude dohody vykonávať regionálna federácia, ktoré budú predstavovať suverénnu vôľu všetkých obyvateľov regiónu. Začalo sa tu jednotlivca, potom tu prešlo na komunu, odtiaľ na federáciu a nakoniec na konfederáciu. Rovnakým spôsobom. Prídeme k diskusii o všetkých národných problémoch, pretože naše organizácie sa budú navzájom doplňať. Národná organizácia bude regulovať medzinárodné vzťahy a bude v priamom kontakte s proletariátom iných krajín prostredníctvom svojich príslušných organizácií prepojených podobne ako aj s Medzinárodnou asociáciou pracujúcich. Pokiaľ ide o výmenu výrobkov z komúny do komúny, komunálne rady nadviažu vzťah s regionálnymi federáciami obcí a konfederálnou radou pre výrobu a distribúciu, pričom vyhlásia, čo potrebujú, a ponúknú, čo zostane. Tento problém je vyriešený a zjednodušený prostredníctvom siete vzťahov vytvorených medzi obcami a výrobnými a štatistickými radami, ktorú tvoria národné federácie výrobcov, pokiaľ ide o ich spoločný aspekt, postačia listy od výrobcu, ktoré vydajú rady pre dielne a továrne a ktoré im poskytnú právo získať tú, čo je potrebné na pokrytie všetkých ich potrieb. List výrobcu predstavuje začiatok znaku zmeny, ktorá bude podliehať týmto dvom regulačným prvkom, po prvé, že je neprenosný, za druhé, aby bol prijatý postup, v ktorom je v liste hodnota práce zaznamenaná v jednotkách pracovného dňa a táto hodnota má pri nákupe výrobkov platnosť najviac 1 rok. Prvkom pasívnej populácie im komunálne rady poskytnú konzumné listy. Samozrejme, nemôžeme nastaviť absolútny štandard. Je potrebné rešpektovať autonómiu obcí, ktorá, ak tú uznajú za vhodné, môže zriadiť iný vnútorný výmenný systém za predpokladu, že tieto nové systémy v žiadnom prípade nemôžu poškodiť záujmy iných komunít. Povinnosti individuálneho kolektivity a koncepcie distributívnej spravodlivosti. Anarchizmus je nezlučiteľný s akýmkoľvek systémom náprav, čo je skutočnosť, ktorá znamená zánik súčasného systému nápravného súdnictva, a teda ani trestných nástrojov, väzenia a tak ďalej. Tento dokument konceptualizuje, že sociálny determinizmus je hlavnou príčinou tzv. Zločinov v súčasnom stave vecí, a preto ako náhle príčiny, ktoré boli pôvodcom zločinu, zmiznú, vo väčšine prípadov prestanú existovať. Preto zvažujeme, po prvé, že ľudia nie sú od prírody zlí a zločin je logickým dôsledkom stavu sociálnej nespravodlivosti, v ktorej žijeme. Za druhé, tieto príčiny musia uspokojeným svojich potrieb a poskytnutím priestoru pre racionálne a humánne vzdelávanie zaniknúť.
Z tohto dôvodu chápeme, že keď si jednotlivec neplní svoje povinnosti, a tu tak v morálnom poriadku, ako aj vo funkcii producenta, budú tu populárne zhromaždenia, ktoré s harmonickým zmyslom poskytnú spravodlivé riešenie prípadu. Anarchizmus preto zavedie svoje nápravné opatrenie na medicínu a pedagogiku, jediné preventívne opatrenie, na ktoré moderná veda uznáva takéto právo. Keď sa jednotlivec, obeť patologických javov, pokúša proti harmónii, ktorá musí medzi ľuďmi prevládať, pedagogická terapia sa postará o vyliečenie jeho nerovnováhy a bude v ňom stimulovať etický zmysel pre sociálnu zodpovednosť, ktorý mu nezdravé dedičstvo prirodzene odopieralo. Náboženská otázka. Náboženstvo, čisto subjektívny prejav človeka, bude uznané hneď, ako zostane zaradené do svetostánku individuálneho svedomia, ale v žiadnom prípade ho nemožno považovať za formu verejnej okázalosti alebo morálneho alebo intelektuálneho nátlaku. Jednotlivci budú mať slobodu predstaviť si toľko morálnych myšlienok, koľko uznajú za vhodné, pričom všetky obrady zmiznú. Obrana revolúcie. Pripúšťame, že je potrebné brániť vývoje uskutočnené počas revolúcie. Ich kapitalizmus pravdepodobne nerezignuje na tú, že bol zbavený majetku záujmov, ktoré v priebehu času získalo. Preto pokiaľ sociálna revolúcia nevyhrá na medzinárodnej úrovni, budú prijaté potrebné opatrenia na obranu nového režimu, či už pred vyššie uvedeným nebezpečenstvom zahraničnej kapitalistickej invázie, alebo na zabránenie kontrarevolúcií vo vnútrozemí krajiny. Stála armáda predstavuje najväčšie nebezpečenstvo revolúcie, pretože pod jej vplyvom by bola sfalšovaná diktatúra, ktorá by ju fatálne zasiahla. Vo chvíľach boja, keď sa štátne sily, celkom alebo čiastočne, pripoja k ľudu, tieto organizované sily poskytnú pomoc v uliciach. S cieľom poraziť buržoáziu. Keď tú zvládnete, svoju prácu dokončíte. Ozbrojení ľudia budú najväčšou zárukou akéhokoľvek pokusu o obnovenie režimu zničeného úsilím zvnútra alebo zo zahraničia. Existujú tisíce robotníkov, ktorí pochodovali kasárňami a poznajú modernú vojenskú techniku. Že každá komuna má svoje výzbrojné a obranné prvky, pretože kým revolúcia nebude definitívne konsolidovaná, tieto nebudú zničené, aby sa z nich stali pracovné nástroje. Odporúčame potrebu zachovať lietadlá, tanky, obrnené nákladné autá, guľomety a protiletecké delá, pretože vo vzduchu spočíva skutočné nebezpečenstvo invázie zahraničných kapitalistov. Ak príde tento okamih, mesto sa rýchlo zmobilizuje, aby čelilo nepriateľovi, a vráti producentov na pracoviská hneď, ako splnia svoje obranné poslanie. V tejto všeobecnej mobilizácii budú chápané všetky osoby oboch pohlaví, ktoré sú vhodné do boja a ktoré sa naň pripravujú vykonaným viacerých misií požadovaných v boji. Konfederálne obrané kádre, rozšírené do výrobných centier, budú najcennejšími pomocníkmi pri konsolidácii víťazstiev revolúcie a vycvičení ich zložiek pre boje, ktoré pri obrane musíme udržať na veľkých úrovniach. Preto vyhlasujeme, po prvé, odzbrojenie kapitalizmu znamená dodanie zbraní obciám, ktoré budú mať na starosti ich ochranu a ktoré sa na národnej úrovni postarajú o efektívnu organizáciu obranných prostriedkov. Za druhé, v medzinárodnom rámci budeme musieť intenzívne propagovať proletariát všetkých krajín, aby vzbudili svoj energický protest a vyhlásili pohyby solidarity tvárou v tvár akémukoľvek pokusu o inváziu zo strany ich príslušných vlád. Naša Pirenejská konfederácia anarchistických autonómnych komunít zároveň pomôže, morálne i materiálne, všetkým vykorisťovaným ľuďom vo svete, aby sa navždy oslobodili od príšer.